Počúvate Retro Klub. Prajem vám príjemný a pokojný večer. Prajem vám príjemný a pokojný večer. Obdobie 4 týždňov pred Vianocami nazývame adventom. Práve sa v ňom nachádzame. Je to obdobie očakávania a nádeje, že prídu najkrajšie sviatky roka, v ktorých si pripomíname narodenie Ježiša Krista. Vianoce. Sviatky sú preto sviatkami, aby sa oslavovalo. A ľudia sa chystajú prežiť tieto dni rôznymi spôsobmi. Každý hľadá niečo pre tú svoju oslavu. Obchodníci to využívajú a ich advent začína už v októbri. Veď Vianoce sú len raz do roka. Dnes nám budú spievať Radosné srdce, Atlanta, Ebenezer, Bratia Pospišilovi, AC Chvalospev z Bratislavy, BCC Worship, Danka Vyskočilová, Acharaj, Spevácky zbor Radosť, Talita Kumi a Kvarteto Nádej z Bratislavy. Príjemné počúvanie adventného retroklubu vám praje Slávo Kráľ. Please.
Už ste sa pýtali niekedy ľudí okolo seba, čo oslavujú na Vianoce? Skúste to a budete prekvapení, aké rôzne odpovede budete počuť. Niekedy mi Vianoce pripadajú ako nejaká žehlička. Rodičia sú po celý rok zamestnaní a nestihajú sa venovať svojim deťom. Tak na Vianoce im kúpia pekné darčeky a myslia si, že si tým všetko vyžehlia. Upracovaní muži kúpia manželke darček vyššej hodnoty, aby ním zatvorili ústa svojim zanedbávaným polovičkám. Veď na štedrý deň musíme byť aj my štedrí. A už v tomto vychovávame aj svoje deti. Chceme si u nich napraviť svoj pokrivený obraz darčekom. Všetci budú na chvíľku spokojní a v dobrej nálade. Len aby sa niečo nepokazilo, aby sa niečo nerozbilo, aby boli s darčekmi všetci spokojní, lebo hneď sa prejaví nespokojnosť a strhne sa búrlivá výmena názorov. Chráni nás, viem niekto mocnejší od nás. Nech môžeme raz, a čo má? Máš, kým sme nechcítime ťa v nás na cestách, chrániš si nás, že sa na cestách, chrániš si nás, že sa na cestách, chrániš si nás. Pre niekoho sú Vianoce sviatkami dobrého jedla. Počas celého roka to jednoducho nestíhame. A tak venujeme tejto príprave aj patrične dlhý čas. Vymieňame si recepty, skúšame nové a odporúčame osvedčené. Všetko nech je pripravené tak, ako sa patrí. Len aby sa nepripálil vianočný kapor a neskysla smotana na zemiakovom šaláte. Aký krehký je vianočný pokoj. Zaujímavá je aj tá skupina ľudí, ktorá na otázku, čo oslavujú na Vianoce, odpovedia a prečo by sme mali mať na oslavu nejaký dôvod. Sú sviatky, tak oslavujme. Budeme spolu s rodinou a budeme vychutnávať rodinnú atmosféru, na ktorú sme nemali čas počas celého roka. Nie je to málo? A zase žehlička. Keď spomenieme pred neveriacimi ľuďmi, že Vianoce sú kresťanskými sviatkami, môžu prejsť až do útoku. Veď kresťania ani nevedia oslavovať, ich Boh je proti oslavám. Museli chodiť do kostolov, spievať nábožné piesne a skutočné veselie ani nepoznajú. Ale keby títo ľudia čítali Bibliu, hneď by zmenili svoj názor. Pán Ježiš napríklad robil zázraky na svadbe, kde ľudia určite nehladovali. Aj v podobenstve o marnotratnom synovi, keď tento syn sa vrátil domov, otec nechal zabiť vykrmené tela a usporiadal veľkú hostinu. Koľkokrát Božie požehnanie je v Biblii spojené práve s dobrým a bohatým jedlom. No a nakoniec aj nebo je vykreslené ako svadba, svadba baránkova. Ja lásku znám, je úžasná, tak soucitná. Jak správne žijem.
Počúvate Retro klub. Skúsme dať kresťanom túto otázku. Čo oslavujeme na Vianoce? Myslím, že každý znovu zrodený kresťan musí odpovedať, že budeme oslavovať Kristovo narodenie. Prečo? Lebo Ježiš sa narodil, aby nás zachránil, aby nás oslobodil od hriechu. Koho iného by sme mali oslavovať, keď nie práve jeho? Veď sa narodil pre nás. Prosím, odpusť mi každý hriech. Chcem byť čistý pred tebou. Ježiš, daj mi tvoju tvár uvidieť. Naplň ma nádejou. S milosťou príď. Srdce mi zmeň, s milosťou príď, môj Pán. S milosťou príď, nech cítiť ťa smiem. S milosťou príď, na teba čakám. Odpusť mi každý hriech. Chcem byť čistý pred tebou. Ježiš, daj mi tvoju tvár uvidieť. Naplň ma nádejou. S milosťou príď. Srdce mi zmeň, s milosťou príď, môj Pán. S milosťou príď, nech cítiť ťa smiem. S milosťou príď, na teba čakám. S milosťou príď, cítiť ťa smiem.
milosťou príď, na teba čaká. Chcel by som, aby z dnešného retroklubu sme si odnesli tri hlavné dôvody, čo oslavujeme na Vianoce. To prvé a najhlavnejšie je, že nás Boh miluje. Jeho láska sa vôbec nezakladá na tom, aký si, čo robíš, ani na tvojom charaktere, ale na jeho charaktere. My koľkokrát podliehame citom a prechádzame rôznymi zmenami. Keby náš vzťah s Bohom záležal na nás, nemal by dlhé trvanie. Pevnosť tohto vzťahu je zaručená ním. Boh je milujúci otec. Otec, ktorý miluje bez rozdielu a takých, akí sme. Veď poslal svojho syna z nebeskej slávy, aby sa stal človekom, aby nám ukázal cestu k záchrane. A vôbec nevadí, že tomu nerozumieme. Veď koľký z nás nerozumejú, ako fungujú počítače či autá, a predsa ich vieme používať. Boh tak miloval svet, že svojho syna nám dal. Boh tak miloval svet, že svojho syna nám dal. Nekonečná milosť tak vzácna ma spasila, keď niesol si môj hriech. Bezhraničná, že svojho syna nám dal. Boh tak miloval svet, že svojho syna nám dal. Nekonečná predivná láska ťa
To druhé, veľmi dôležité, prečo máme oslavovať Vianoce je, že Boh je s nami. Možno to nevždy cítime, my to ale ani nemusíme cítiť. My to prijímame vierou, Boh je s nami stále. V Biblii čítame, že Ježiš dostal meno Immanuel, čo znamená Boh je s nami. Nielen na Vianoce, nielen v advente, alebo keď sa nám darí. Stále je s nami a bude s nami až do skončenia sveta. To je Božie zasľúbenie. Žalmista vyznáva, mne je najlepšie v jeho blízkosti. Áno, v jeho blízkosti sme v bezpečí. Keď je Boh blízko, strach je ďaleko. Pozri, Boh sám prišiel k nám. Pozri, Boh sám prišiel k nám. Pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel. Pozri, Boh sám prišiel k nám. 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 Pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel. Pozri, Boh sám prišiel k nám. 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 Pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel.
Počúvate Retro klub. Ty si prišiel ku mne z lásky, stojíš pri mne stále, dal si sa mi spoznať, vedieš ma k tvojej sláve. Ty dávaš pokoj, lásku, čo viac môžem chcieť, ty zmývaš zo mňa hriechy, ty ma, Pane, miluješ. Dotkni sa ma, prosím, tvojou láskou, Pane, veď teba v srdci nosím a volám, neprestaj, nepríď. Ty do môjho srdca volám, príď. Príď a naplň ma, volám, príď. Príď a daj mi ducha, volám, príď. Lebo tvoju lásku rozdávať chcem. A to tretie, čo by sme si mali zapamätať, keď budeme oslavovať Vianoce, je, že Boh je na našej strane. Tým, že sa Ježiš narodil na zem ako človek, Boh hovorí, som tu pre teba. V Biblii čítame, že Boh neposlal svojho syna, aby svet zatratil, aby ho súdil, ale aby ho zachránil. Ľudia sú nervózni, keď počujú o Bohu, majú pocit viny a myslia si, keď pustím Boha k sebe, tak on mi bude pripomínať všetko, čo som zle urobil, aký som špinavý, ale ja nie som až taký zlý, že by som mal ísť do pekla. Ale Kristus ťa neprišiel potrestať, ale zachrániť. Práve o tom sú Vianoce. Prišiel ťa umyť, očistiť, spasiť. Boh nie je proti tebe, on je na tvojej strane. Veď Boh urobil ten prvý krok k tebe práve v Betleheme. Kde stojíme my na tejto ceste? Ak je Boh s nami, kto nás môže ohroziť? Kto sa opováži byť proti nám?
Dnes sme svedkami, že na Vianoce sa oslavuje hocičo, len Boh nie. Oslavujeme Vianoce, ale bez oslávenca. Všetci dostávajú darček, len on nie. Všetci dostávajú pozornosť, len on nie. Prečo sme Boha vyhodili z našich osláv? A pritom ľudia darčeky chcú, ale bez Boha. Dokonca aj požehnanie chcú, ale bez Boha. Na darcu sa zabudlo. Nájde sa niekto, kto sa dokáže z toho skutočne radovať? Kedysi, keď rímske vojsko zvíťazilo, usporiadali veľkú oslavu a armáda prechádzala ulicami miest a ukazovala svojich nepriateľov v putách. A súčasne boli pálené kadidla na oltároch a to nasýtilo vôňou vzduch všade naokolo. Tak ten, čo nemohol sprievod vidieť a ani počuť slávnostnú hudbu, mohol cítiť vôňu kadidla a tak vnímať triumf tejto armády. Táto vôňa sa stala symbolom víťazstva. V 2. Korinským, v 2. kapitole čítame, ale vďaka Bohu, ktorý nám v Kristovi dáva vždy víťaziť a na každom mieste skrze nás zjavuje vôňu svojho poznania. Lebo sme Kristovou vôňou, príjemnou Bohu uprostred tých, čo získavajú spásu aj medzi tými, čo hynú. Túto vôňu chce Pán Boh šíriť cez nás, vôňu Kristovu, aby ľudia boli schopní cítiť Božiu lásku. Nielen, že chodíš do nejakého kostola a že spievaš, ale je z teba cítiť, že patríš Kristovi a ľudia sa budú pýtať, aký parfém používame. Ten, ktorý sa narodil v Betleheme, vonia čistotou, vďačnosťou, svetosťou a urobí príjemne voniajúcim aj celý tvoj život. Ako by sme sa nemali z tohto radovať? Kto ťa má, má, má rád, kto ti istotu dá, kto ťa má, má, má rád, kto ťa má.
Dobrá správa adventu je, že nemusíš žiť so zlým svedomím. Nemusíme nechať satana, aby nám vzal radosť. Keď sa Kristus narodí aj do tvojho života, stane sa tvojim obhajcom, tvojim priateľom, kráľom. Stane sa ti všetkým. Oslávme Vianoce nielen v našich domácnostiach či zboroch, ale hlavne v našich srdciach. Dovolme, aby radosť z Betlehema prenikla celou našou bytosťou. Kristus sa chce s nami radovať. Oslavujme Vianoce, ale s oslávencom a nie bez neho. Milí priatelia, ak máte nejaké otázky, priania alebo návrhy, určite mi o nich napíšte na mailovú adresu radio7@radio7.sk. A nezabudnite napísať heslo Retroklub. Vďaka ti, dobrý Bože náš, že si prišiel na našu zem kvôli nám. A prosím, my všetci, ktorí sme už uverili tvoje zachraňujúce zvesti, aby sme aj počas týchto Vianoc pred týmto svetom voňali Kristovou vôňou. Aby tak ľudia skôr prijali do svojich srdc tvoju lásku. Lúči sa s vami Slávo Kráľ. Do počutia a dobrú noc. Príď do srdca môjho kraj lásky, som zomrený biedný hrať. Obremeno hriechov tak ťažkých, ty môžeš len zo mňa sňať. Príď, Pane, príď, príď, Pane, príď, o Ježiši, príď aj ku mne. Počúvali ste Retroklub.